Je tu ďalší diel série Anglicky s Jetim. Čaká ma tu lekcia s menom Dovolenka. V minulej lekcii som urobil pomerne veľa chyb, takže dúfam, že to bude tentokrát lepšie. Šiesta lekcia zo šiestich. Moja kolegyňa. To som minule zle preložil ako moje kolegyne množné číslo. My colleague. Keďže to je jedna, tak tam musí byť takes a vacation every August. Ačko som tam zabudol. Nora si vždy berie dovolenku v zime. Nora takes a vacation in winter. Vo Fínsku je často zima. It's often cold in Finland. S jedným na. I have a one-way ticket this year. Mám jednosmernú letenku tento rok. Chutí ti cudzie jedlo? Do you love foreign food? Som ani nevidela. There are a lot of lakes in Finland. Vo Fínsku je veľa jazier. Viem odpočítať. Viem odpočítať. Viem odpočívať iba na dovolenke. I can only relax on vacation. We don't want to travel this year. Tento rok nechceme cestovať. Každú zimu zostávam doma. I stay at home every winter. We stay in Czechia this year. Tento rok zostaneme v Čechách. Do you know a better hotel? Poznáš lepší hotel? We go to Finland every 2 weeks. Chodíme do Fínska každé 2 týždne. Chutí ti cudzie jedlo? Do you like foreign food? Tak bolo to lepšie, iba jedna chyba.